Ste tu? Áno, sú tu. Ježiši. Dobrý deň. No, Matias. takže toto, no keď chcete sa nás pridať na Robloxe, neviem čo až šušlem, no voláme sa. Ania. Samozrejme, že aj teba. Keď bude... Tá tvoja hlava... No dobre, ja sa volám Prdovič 1A, keď chcete nás pridať. A ja som... Mám písať tričko. Docela divne vyzerám. Ale počúvajte, my máme už 2 roky kariéru, alebo rok, od vtedy, keď vydala, vtedy to hrávame. Nemáme si to kedy posovať, máme Blum, Banán, proste ja mám 17 miliónov, Matý má 1 bilión, ale sme takisto dobrí. On má Sunflower a Elephant Ears, no a Gratomátor, to sa snažíme získať, ktoré už asi ani nejde získať. Takže ja hrávam ešte Steel Brainrot, kde mám Kirkar, Kurkar, Kýr. Takže prosím, neokrádajte ma, lebo budeme mať prvý server a keď sa vám nebudete nakrádať, prosím, nebudeme sa okrádať. No mne už ukradol niekto Mythika, Gregor. A jemu vypadal už Mythika. Mne ukradli aj Legendary, aj Braingody. Druhýkrát zas Secreta. Aj Secreta mi už ukradli. To som dokonca 2-krát, ale teraz mám ďalšieho. A ešte mám Braingoda. Braingodov nám ukradli Matea, môjho obľúbeného Candy Matea. Je takto. To je u mňa všetko. Dúfam, píšte prosím komentáre, ak sa voláte vy a ja vám dám friend request. Chceme aj nejaké komentáre, čo si myslíte v našom názore. A možno sa niekedy stretneme napríklad, čo ja viem, napríklad v nejakom obchode alebo čo, keď budeme. Áno, a poznáte to podľa toho, lebo za chvíľu vyjde náš merch. No nie, za chvíľu. No nie. 11. Koľko máme? Nebudeme. Ale ale poviem vám, že ja som starší. To je všetko. O pol roka. No. Takže ďakujeme vám, že nás podporujete, že máme úspešne 16 zhliadnutí a vy ste proste dobrí friendi a ešte máme Diana, ktorý tu není. Lebo sa neviem, kde je Moravce sú furt. Neviem, kde je v Česku, či neviem proste. Kde je tento? Moravce. Takže Praha, alebo čo? Neviem. Takže čaute. Tak čau. Na mňa už je